Takže vítam vás pri novej sérii zo života a keďže to posledné video nebolo také vlastne, aká by táto séria a bolo vážne, ale tak bolo to veľmi dôležité a chcel som, aby ste o tom vedeli, tak som začal týmto sériu. No, ale táto séria má byť o tom, čo sa mi stalo, čo sa normálnym ľuďom asi nedieje, teda dúfam, že sa im to nedieje. A keď sa im to deje, tak sa za to natoľko hanbia, že to nikomu nepovedia a čo je škoda, lebo je to vtipné, ale dobre, poďme ďalej. Táto vec sa mi stala dávnejšie, rovnako jak tá predtým, ale táto sa mi stala hodne dávnejšie. Stalo sa mi to ešte, keď som chodil na vysokú školu do Poľska, v zahraničí a tak. Poznáte tie dni, keď si proste poviete, že dneska by som mal zostať doma a dneska by som nikde nemal ísť, lebo viete, že sa niečo sa stane, alebo niečo sa bude diať, čo sa bežne nedieje, aby ste mohli byť aj bez toho, ale tak čo väčšinou robíte? Nič a aj tak sa vám to stane. Bolo to v piatok, teda asi bol piatok, alebo sobota. A piatok, sobota, víkend, poznáte to, idete žiť, party, super. No. Na začiatku to vyzeral taký kľudný chillový večer, proste boli sme s kamošmi na pive, v takom jednom peknom podniku pri pláži, kde bol kľud, už bolo tak zimšie, ale stále si tam mohli chillovať. Pil som si pivo, chilloval som si, hovorím, toto bude fasa večer, celý týždeň za mnou, skúšky, jedno s druhým, nič sa nemôže stať, to som si len myslel. No. Už sme mali niečo vypité, nebolo toho veľa, ale proste niečo sme v sebe mali. No. Už som chcel, že idem domov, bol som dosť unavený, celý týždeň za mnou, už som mal toho dosť. A vtedy kamoš, boli sme tam traja a jeden z tých mojich kamošov povedal, že chalani, ešte musím niečo niekde odniesť a potom pôjdeme domov. A ja, že čo sa tváriš tak divne? A on, že proste ja len niečo odnesem a nejdete so mnou a my, že však ideme, ale prečo sa tváriš tak divne? Potom som až zistil, že prečo sa tak tvári divne, ale tak to je jedno. No a že kam ideme vlastne? On, že tuto je taký fasa bar, tam mám jednoho kamoša a niečo mu musím odniesť. My, že v pohode, ale však povedz, aký bar, však to tu poznáme. On, že ne, že tento určite nepoznáte, je to taký schovaný barík, proste niekde, poďte, nebojte sa, bude dobre. A ja, že prečo sa nemám báť? Už asi štvrtýkrát povedal, že sa nemáme báť, lebo mi to sakra divné. Ale tak dobre, išli sme tam. Ideme, na začiatku sa bavíme, smejeme sa, poznáte to, chillová atmosféra. A ten kamoš bol furt ticho. Akože on väčšinou veľa kecal, ale bol ticho a bolo mi to strašne divné. A Čech mimochodom bol z Prahy a viete, akí sú oni ukecaní, ale on bol stále ticho. A my stále, že a kedy tam budeme? A on, že no za chvíľu tam budeme, nebojte sa. No, dobre, dojdeme tam, bolo to v takej tmavej uličke, akože nebola úplne tmavá, ale nebolo to proste na ulici, na hlavnej, ale bolo tak schované. Ale tak čo si poviete, že pôjde, schovaný bar, fasa, aspoň nebude veľa ľudí. No, to sme si mysleli. A hneď na začiatku nás tam privítal, neviem, biletár alebo niečo, že dobrý deň páni, hovorím, dobrý deň, máte nejaké kabaty, hovorím, však nemám, však je vonku teplo, on že však dobre, máte nejaké ruksaky, hovorím, na čo by som si bral do baru ruksak, a on že máte, ja že však nemám, on že dobre. Tak sme išli ďalej, teda išli sme dovnútra. Došli sme dovnútra a na začiatku tam bolo, akože nebolo tam veľa ľudí pri tom hlavnom vstupe. Ale celý ten bar bol taký nejaký divný, proste také divné osvetlenie, všetko, divná hudba, teda hudba, bolo to v Poľsku, takže vždy tam bola divná hudba. A už som vedel, že proste niečo mi tam nesedí a ten kamoš stále sa proste pozeral, že ja viem, že kámo, nemáš toho kamoša? A on nič proste, povedal, že však asi za chvíľu dojde alebo niečo. Že chalani, že sadnite si, dajte si niečo, objednajte si, v pohode. Tak hovorím, dobre, tak si sadneme a uvidíme. Sadli sme si. Na začiatku akože bolo mi tam čudne, ale potom, že celkom, že ako nie je to tu také zlé, celkom príjemná atmosféra, ľudia tam tancovali niečo, tiež sme mali vypité, takže neboli sme, že úplne, že toto, ale tak mali sme vypité, tak poznáte to. Party? Hneď na začiatku som si všimol, že na stole boli slané tyčinky, čo akože super, kde máte na stole zadarmo slané tyčinky, a tým, že som mal žravé hovado, tak som sa potešil, že slané tyčinky, tak som si tam začal dávať slané tyčinky, no. Sedíme si tam, chillujeme a za chvíľku prišiel čašník. Normálny, že čašník prišiel, ja som tam sedel a on hneď ku mne došiel a položil mi na stôl veľké politrové pivo. Ja sa pozerám, že akože ďakujem pekne, ale ja som si nič neobjednal, akože aj tak by som si objednal to pivo, ale rozumiete, ako ja som si ešte neobjednal. A on sa na mňa s takými hlbokými očami a s hlbokým pohľadom pozrie a že to máte od toho pána. A ja že, what the fuck? Od jakého pána? A kúkňam sa vedľa a tam bol bar a pri bare sedel, neviem, či to bol nejaký Hispanec alebo niečo a proste urobil na mňa, že
A ukázal na to pivo. A ja vtedy, že no toto, ne, my sme, no. Hovorím tomu kamošovi, pozriem sa na toho kamoša a ten kamoš také oči, ja že počúvaj ma, proste nevedel som, čo mám povedať, ale hovorím, že počúvaj ma, že toto nie je normálne. A on ticho, on jak proste, jak keby bol zhypnotizovaný, alebo neviem, čo by sa stalo a ja mu proste lúskam mu pred očami, mávam mu rukou a že čo sa deje a on iba proste prstom a pozriem sa na bar a tam bola skupinka asi 10 chlapov a tancovali. A my, že toto není normálny bar a on že ne, není. Takže prosím pekne, boli sme v gay-bare. Čo by nebolo divné, nič proti gejom, mám pár kamošov, čo sú proste gejovia, nič proti ním, ale celá tá situácia bola divná, veľmi divná, veľa divných vecí sa tam stalo, ale k tomu sa dostaneme. Sedíme tam a ja, že pivo mi donesli, akože poviem pravdu, akože možno sa bude znieť divne, ale poviem pravdu, nikdy v živote som sa proste necítil tak sexy. Áno, je to vonku. Donesli mi pivo, všetci sa na mňa pozerali, akože zák, toto môžem povedať, nikdy v živote som sa necítil tak sexy, čo je dosť smutné, že musím ísť do gay baru, aby som sa cítil sexy. No, tak sme tam sedeli a furt sme preštopovali, kurva, kde je ten kamoš? A ten zmizol, proste on tam nebol. A hovorím, že nemôžeme ho tam nechať, chudáka, Čecha, proste v gay bare, v Poľsku. Nenecháš ho tam, tak musíš ho proste, a zase ten jeden kamoš, že ja ho idem hľadať, hovorím, že nikam nejdeš, tu budeš sedieť na zadku, budeš na ňom sedieť, na tvojom zadku, aby si ho proste mal, aby si sedel na ňom a tu pekne počkáme na toho tretieho kamoša. Tak sme tam chvíľku sedeli, hovorím, že kamoš, že vypijem to pivo a on, že ne, že proste radšej to nepíjaš, však počúvaj, však nie sme na nejakom nacistickom tábore, proste sme v normálnom bare, kde len chodia proste iní ľudia. A niekto mi doniesol pivo, to je to isté, keď ste niekde v podniku, je tam nejaká baba a pozvete ju na drink. Ako, to neznamená, že jej tam niečo do toho hodíte, alebo niečo. No, tak sa sedíme a teraz ja som začal mať výčitky svedomia, hovorím tomu kamošovi, že ty počujem, že ten typek mi poslal pivo, akože mám mu aspoň zamávať, alebo mám ísť za ním, ako to funguje, ja som v tomto nový, ja nie som gay, ale tak čo mám teraz robiť a proste takto, bol som celý zmetený. A ten kamoš mi hovorí s takým malým, nie že už som na tvári, ale s takým nesom, že počúvaj ma. Ja že no, on že vieš čo? Ja že no, on že ja musím ísť na záchod. Ja že ne! Vypili sme predtým debili asi 5 pív, trebalo nám čúrať strašne, ale teraz hovorím, že tak čo robíme? Proste ísť v gay-bare na záchod? Vieš čo sa robí na záchode? Neviem, nikdy som tam nebol. Čo keď tam sa nechodí možno čúrať? Ja neviem, možno všetci čúrajú doma a na záchod chodia niečo, neviem, to je jedno. Hovorím, vieš čo mám nápad? Pôjdeme spolu. Hovorím, nebude to čudné, že dvaja idú spolu na záchod? Hovorím, že vieš, kde si? Tu chodia všetci na záchod dvaja. Myslím si, že to nebude čudné a radšej idem na záchod s tebou ako s niekým iným. Onže to máš pravdu. Tak hovorím, dobre. Tak sme zobrali tú odvahu, čo sme teda mali, teda trošičku sme sa pozberali, sme sa postavili, veľmi pomaly sme sa postavili. A teraz čo? Teraz hľadať záchod. A všimli sme si, že v rohu je taká skriňa. Taká stará almara, kde proste furt chodia ľudia dnu a von a my, že do prdele, že čo to je teda nie do prdele, ale do tej skrine, rozumieme sa. Ľudia chodia do tej skrine a zo skrine von a my, že to je nejaká Narnia, alebo možno gejovia majú nejaký tajný svet elfov, možno vlastne elfovia sú gejovia, teda gejovia sú elfovia, alebo boli sme z toho zmetení, svetla svietili, hrala tam divná hudba, ale proste čo teraz? Tak ideme k tej skrini. Trochu sme sa báli, aby nás sa neotvorili tie dvere a portál do novej dimenzie sa neotvorila, nestiahlo nás to dovnútra, ale tak sme si povedali, že no dobre. Ideme tam a hovorím, že kamo, jackpot, to je záchod. Akože normálne je, že boli záchodové dvere, ktoré tam neboli, bola tam skriňa a cez to sa chodilo akože úprimne, ako gejovia majú zmysel pre dizajn a pre tieto veci, lebo vyzerá to pekne, ale to je jedno. No, takže bola tam táto skriňa, kde chodili ľudia, teda dnu a von. Vyčekovali sme a nikto tam nebol, teda dlhšiu dobu, nevedel som, či to je dobré alebo zle, že dlhšiu dobu nikto nevyšiel von, ale tak OK, ideme. A hovorím tomu kamošovi, že ideme na to. Ideme dovnútra. Vošli sme dovnútra, otvorila sa skrine, obyčajný záchod, nebola to žiadna 3., 4., 5. dimenzia, obyčajný záchod. Pozeráme a kámo, jeden pisuár, jeden jediný pisuár a my, že čo teraz? Asi tu sa chodí nejak niečo do kríža, alebo neviem. A on, že vieš čo? Mám fasa nápad. Ja, že hovor, ne? Však v tejto situácii každý nápad dobrý. No, najskôr ideš ty,
ja ťa budem strážiť, potom sa vlastne vymeníme, switchneme sa a takto to urobíme. Ja že OK, super nápad, dobre. Takže on si zatiaľ robil svoje, ja som bol pri umývadle, tváril som sa, že si umývam ruky, aby to nevyzeralo divne, aj keď neviem, či to tam, asi tam to bolo normálne. Ja som bol pri umývadle, on si zatiaľ robil svoje. No, urobil si svoje, ale teraz fasa kámo, switchneme sa, ja pôjdem tam a ty ma budeš strážiť. On že jasné, nebol problém, no. Kamarát, toto ako po tom, čo sa stalo, toto vám spravil len kamarát, to vám nespraví cudzí človek, to len kamarát vám spraví, akože neviem prečo, ale tak to bolo, no. Ja som bol už v polovici toho, čo robím a teraz zrazu sa stalo to, čo som nečakal, teda asi mu to došlo ako vtipné, ale to je jedno, proste stojím tam, robím si svoje a zrazu ten môj kamoš najlepší na svete, kamoš mi zhasne svetlo a odíde a zavrie mi tam dvere. A ja že... Nikdy v živote som si tak rýchlo neschoval veci a proste nepovedal si, že musím odtiaľ odísť, a keby to tu malo horieť. No, takže neviem čo, vybehol som von a v tej chvíli, teda nevybehol som von, chcel som vybehnúť von. A v tej chvíli sa otvorila skriňa, behol mi tam človek a ja v tej chvíli, že proste on sa na mňa pozerá a ja že... Jak v tých sitcomoch. A on že, a čo tu robí taký medvedík sám? A ja že, medvedík, neviem, už odchádza. A v živote, kebyže horí ten dom, tak nevybehnem tak rýchlo z tej miestnosti, alebo kebyže tam je so mnou sériový vrah, tak v živote nevybehnem z tej miestnosti tak rýchlo, jak som vybehol proste z toho záchoda. V živote proste, akože ja nie som bežec, ale ani Forrest fucking Gump nevybehol z toho záchoda tak rýchlo, jak som vybehol ja. Vybehol som von a proste neutekal som zasa, ale proste vybehol som von a ja ležel ja nič a cítil som sa trápne, nie za seba, alebo ja neviem, proste nebolo mi dobre v tej chvíli. Vybehol som von a tam sedí ten kamoš, akože s tým ďalším kamošom a on že čaute, ja som vás hľadal a ja že jak si nás mohol hľadať, keď sme boli celý čas tu a keď sme proste boli na tom záchode, ako... to je jedno proste. A on že v pohode nakoniec vysvetlo, že ten typek, čo tam nakoniec došiel na ten záchod, bol ten jeho kamoš, čo mu bol odniesť tie veci a fakt mu bol len odniesť nejaké knihy, alebo čo to bolo a tak. No. Bol to zážitok, na ktorý asi do konca života nezabudnem. Bodaj by som zabudol. To je jedno. Takže tak.